Milí mladí priatelia, na našej planete je približne 200 štátov a svätý otec František si vybral práve nás, že nás navštíví. Rád sa pozerá za tými, ktorí sú na okraji alebo ktorí nie sú veľkí hráči a nerobí tak len geograficky, ale všíma si aj také kategórie ľudí. Určite aj preto, keď príde na Slovensko, chce sa osobitne stretnúť práve s mládežou, s mladými ľuďmi. Veľmi rád a srdečne by som vás chcel pozvať na toto stretnutie 14. septembra 2021 v Košiciach na štadióne Lokomotíva. Sú veci, ktoré sú len raz za život. A určite takéto osobné stretnutie so Svätým Otcom patrí medzi ne. Príďte, veľmi sa na vás tešíme.